Pozdravujeme, sledujete TVR a opäť reláciu Neobyčajné osobnosti. Ja som veľmi rád, že dnes sa tak budeme aj športovo rozprávať a zároveň aj veľmi zaujímavý príbeh vám predstavím, pretože pozvanie k nám do štúdia, do relácie Neobyčajné osobnosti prijal predseda Slovenského paralympijského výboru, pán Jan Riapoš. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za pozvanie. Tak sme radi, že ste si našli čas a že zároveň aj o tých úspechoch, ale aj hlavne o tej vašej športovej ceste alebo aj takej tej životnej sa budeme rozprávať, pretože pre mnohých ste aj inšpiráciou, určitým nejakým symbolom takej nezlomnosti alebo takej bojovnosti alebo takej vytrvalosti. K tomu sa pekne postupne dostaneme. My sa snažíme v tej relácii vždy teda toho hostia najskôr tak od začiatku nejak predstaviť. Pochádzate z Helpy, takého krásneho prostredia a podobne. Ako si na to miesto spomínate? Ako často sa tam možno vraciate? Tak Helpa sa nachádza v strede Slovenska pod Kráľovou holou. Tam som sa narodil a prežil viac menej do 13 rokov svoje detstvo. Takže môj otec hovorieval, že je to kraj, kde končí chleba a vyviera voda. A to znamená veľmi ťažké prostredie s ohľadom, u nás je 7-8 mesiacov zima. To leto bývalo tak, že keď bolo 20 stupňov, tak sme sa tešili, ako teplo sme sa kúpali v Hrone. Takže na druhej strane určite aj tá geografická predispozícia zanecháva stopy aj v ľudskom organizme, čiže je to kraj, kde tá tvrdosť sa prejavuje aj v tom, či už si prečítate Ťapákovcov alebo aj mnohých iných spisovateľov významných slovenských, ktorí boli inšpirovaní, či už je to Vážec alebo Helpa, alebo vlastne celá tá Kráľová hola, kde vyviera vlastne aj Váha, aj Hron, je takým symbolom mnohých maliarov, dejateľov, ktorí pôsobili v tom prostredí. Viac menej množstvo filmov, ktoré sa točili pod Kráľovou holou, jasne len ako keby dokumentujú tú tvrdosť života, ktorá viac menej bola v minulých 10 ročiach, 100 ročiach. A aj dodnes sa viac menej, lebo není tam rozvinutý žiaden priemysel, čiže ľudia väčšinou sa živia tou poľnohospodárskou prácou, ktorá je náročná, samozrejme, ťažká, ktorá je veľmi náročná. A zvlášť dneska, v podmienkach. Tak, dneska máme tak, že prídeme do obchodu a kúpime. Hotové, no. A hotovo kúpime, takže ja som od 4 rokov mal svoju sekeru a svoju kosu a museli sme viac menej celé leto pracovať na tom, aby sme si vedeli zakúriť, však nebola plynofikácia, takže to bolo príprava cez leto na to, aby ste vedeli žiť v teple a viac menej veľa vecí sa dopestovávalo, ktoré hlavne zemiaky a mnohé. A chodili sme chystať drevo a kosiť cez leto, takže to boli na druhej strane asi niečo, čo mi veľmi pomáha dodnes, že človek je manuálne zručný, fyzicky a zdatne pripravený na to, aby vedel nejakým spôsobom sa postarať. Čiže vás to tak aj zocelilo a predpripravilo do života? Potom určite áno, tak keby sme aj sa historicky vrátili, tak človek od svojho počiatku viac menej bol stvorený, aby sa hýbal. Čiže ak by sme si šli do rôznych ako keby fázy alebo aj časti života človeka aj celého sveta, tak to posolstvo modli sa a pracuj a viac menej tá práca nás spriamila na konci dňa, ako keby dneska podľa mňa aj ten svet sa otupuje tým, že manuálne prestáva pracovať, že je to veľký problém aj u detí, čo vidíme, že motivovať ich k športovaniu a pohybovým aktivitám a hlavne po covide je to veľmi zložité, takže ten fyzický, manuálny pracovný život sa postupne vytráca a viac menej nahrádza sa skôr sedavou prácou a to je tiež téma, a ktorej sa venujem už viac ako 32 rokov, pretože som nútene sediaci človek s ohľadom úraz, ktorý v 93. roku ma trvalo pripútal na pohyb prostredníctvom vozíka. Vy ste spomínali teda, že ste tam vyrastali do svojich 13 rokov a teda aj to, ako ste teraz rozprávali, tak to evidentne stále vás aj neraz vráti do tých myšlienok na to detstvo a podobne. Ale možno, čím ste v tom období chceli byť, po čom ste tak možno túžili, viete, chlapci a dievčatá v tom období, keď teda dospievajú, tak majú nejaké také sny, majú nejaké plány, majú nejakú víziu, alebo možno kto vám bol vzorom nejakou takou autoritou? Tak mama ešte stále žije, otec už nie, ten zomrel v roku 2013.
nás opustil a do väčšného života, ale na konci dňa ja stále do tej Helpy cestujem a aj teraz vlastne veľká časť pútenikov. Často ste, pardon, v kontakte aj s krajami? Určite áno, tak ja stal som sa čestným občanom Helpy a viac menej snažíme sa tej obci naďalej pomáhať, pokiaľ vieme, je tam silné športové zázemie a moji rodičia postavili rodinný dom v blízko futbalového ihriska. Viac menej končí futbalové ihriska, začína. Takže tie prvé kroky moje boli na futbalovom ihrisku, kde viac menej som sa stal aj futbalistom v Helpe. Hrávali sme súťaže dokonca. Ako aká bola vaša pozícia v rámci toho týmu? Útočník alebo bránke? Alebo... Začínal som v podstate obrane a potom som sa prepracoval do stredu zálohy. Viac menej a potom aj na strednej škole vlastne som išiel, alebo ma angažovali kvôli futbalu do školského športového strediska v Hodruši Hamroch, kde sme potom hrávali druhú prvú ligu a viac menej potom aj na vojne som hrával futbal. A potom prišla revolúcia 89 a opustil som pohybové aktivity, začal som sa venovať podnikaniu a vnímam to ako obrovskú chybu, že som úplne ten pohyb ako keby vynuloval zo svojho života a workoholizmus, pretože vtedy nám všetci sľubovali, že budeme v prvom rade veľmi rýchlo bohatí materiálne, tak sme sa všetci vrhli na podnikanie, čo znamenalo, že som úplne vylúčil pohybové aktivity zo svojho života a mikrospánok, pretože som do rána pracoval do druhej a o 6:00 som sadol do svojho automobilu a išiel som smerom do Bratislavy a mikrospánok prišiel už po 20 minútach šoferovania, čo aj v rámci svojich motivačných alebo takých prednášok, ktoré realizujeme aj teraz v kampani tak preventívnej s nadáciou Allianz sme robili viac menej viacero, kde bol aj ten môj príbeh mikrospánok nikdy nespí. Tak som upozorňoval mnohých, ktorí sa domnievajú, že ten mikrospánok prichádza až na záver. Že keď už dochádzate, že dlho šoferujete a ste unavení, ale ten môj príbeh bol aj o tom, že môže prísť, keď už unavení sa dáte do auta, že ste dlhodobo vyčerpaní. Býva to aj v lete, keď ľudia sa idú slniť niekam a sú vyčerpaní a sadnú do auta a po 10, 5 alebo 15 minútach môžu zaspať za tým volantom od únavy počas celého dňa. Čiže nie je to len na záver tej jazdy, keď šoferujeme, ale aj ak v mojom prípade to prišlo už po 20 minútach šoferovania, som zaspal za volantom. My sa samozrejme k tomuto zaujímavému rozprávaniu, ale aj hlavne potom už k tomu športu dostaneme, ale divákom pripomínam, že toto je relácia Neobyčajné osobnosti. Sledujete TVR a našim hosťom v relácii Neobyčajné osobnosti v tomto dieli je predseda Slovenského paralympijského výboru pán Jan Riapoš. Vy už ste teda naznačili, že vlastne najskôr ste boli teda podnikateľom a takým akože tým biznismenom 90. rokov, ak to tak môžem nazvať. Ale napokon potom ste sa práve pre tú situáciu, v ktorej ste sa ocitli v živote, rozhodli s takouto športovou cestou. Nie? A teda práve aj častokrát to vlastne v tých vašich rozhovoroch spomínate, že vlastne práve v tom rehabilitačnom centre, myslím v Kováčove, ste nejakým spôsobom naviazali niť a potom ste sa dostali k tomu stolnému tenisu. Alebo ako to bolo, ak sa teda nemýlim? Tak treba si predstaviť, že v roku 1993 vznikla Slovenská republika, vznikali prvé inštitúcie, že to bolo také veľké prekvapenie pre všetkých, keď vlastne ten proces mladá krajina, tá eufória vôbec. Že to sa stretol Mečiar s Klausom, zrazu oznámili, že sa ideme rozdeliť. To bolo v septembri viac menej bola vyhlásená, v januári sme začali fungovať, takže Slovensko v mnohých ohľadoch na jednej strane boli mnohí, ktorí sa tešili a na druhej strane dodnes viac menej cítime, že nebolo pripravené na takýto a bolo to cítiť viac menej. Ja som mal vo februári 1993 úraz, takže to bolo taká konfrontácia viac menej náročná s ohľadom, že ja som predtým zdravotne znevýhodnených vôbec nevnímal. Nevedel som, čo je poranenie chrbtice a miechy a hlavne miechy, že človek nemal znalosť tak detailnú o svojom organizme a čo to znamená, ak človek má poškodenú miechu od určitej výšky, aké to má následky. Takže po úraze, keď ma operovali v Bratislave, na tretí deň ma doniesli vrtuľníkom do Národného rehabilitačného centra, kde čas
po úraze pri spinálnom pacientovi je veľmi dôležitý pre jeho budúcnosť. To znamená, toto bol taký unikátny prípad riadený Bohom a mojim anjelom strážnym, lebo odtedy sa už nikdy nestal ani predtým na Slovensku, aby od havárie, ktorá sa stala ráno, viac menej do 6 hodín ma operovali v Bratislave, to bolo pri Zlatých Moravciach, odstranili tlak na miechu a na tretí deň som bol v Národnom rehabilitačnom centre. Čiže okrem prerušenej miechy na úrovni 4. a 5. krčného stavca, čo znamená od výšky porušenia vašej chrbtice, viac menej sa neprenáša signál, ak je plná lézia, čo v mojom prípade je. Mm-hmm. To znamená, náš mozog je cez spinálny kanál spojený s periférnou nervovou sústavou na to, aby vedel ten impuls prejsť na periférnu. A keď je prerušený, to je ako počítačový kábel, tak mozog vysiela nejaký signál na periférnu nervovú sústavu, ale ten organizmus nereaguje. Čiže od výšky porušenia chrbtice ten organizmus prestane fungovať. Čiže ste paralizovaní a v mojom prípade až veľmi vysoká C4, to znamená krčná chrbtica. Uh-huh. A znamenalo, že som bez mala jeden rok nehýbal vôbec rukami. Čiže ja som prišiel do Národného rehabilitačného centra, pozeral som sa do stropu. Uh-huh. Musel som čakať, kým každé 2 hodiny ma budú polohovať, kým ma príde niekto najesť, otočiť a tak ďalej. No takže máte 24 rokov, pozeráte sa do stropu, že za jednu sekundu z plne funkčného človeka sa stane človek len ležiaci a čakací, čo sa viac menej bude dať. No a ja som to považoval, že to je len taká ťažšia chrípka, že človek to viac menej po nejakom dlhšom období rozchodí, ako sme hovorili, a začne fungovať normálne. Čiže ani v tom čase ešte, keď som bol v Kováčove, mi nedochádzalo, že toto čo to je stav trvalý. Že meniť ho to nebude také v prvom rade z fyzického, ale v prvom rade z duševného zdravia. Takže už v tom čase, myslím po roku, som zadefinoval vetu, že ak chcete liečiť človeka, musíte najprv liečiť jeho dušu, až potom telo. Lebo po väčšine prípadov naša duša potiahne a to telo, aby fungovalo. Telo nikdy nepotiahne dušu. Čiže aj to duchovno vás nabíjalo potom určitou energiou, ktorá vám pomáhala. Tá konfrontácia, pretože ak sme začali helpou, tak helpa je silne veriaca komunita, obec, kde už počas 50. rokov mal aj predchádzajúci režim s veriacimi z helpy veľký problém. Chceli nám odniesť duchovného otca Michala Čaneckého, ktorý tam bol v obrovskou autoritou, bol dekanom na celom Horehroni a viac menej ľudia sa vzbúrili, bránili ho vlastným telom a oni sa natoľko báli, že ho pustili naspäť. Takže u nás aj za čas komunizmu naozaj to bola veľká autorita, ktorá nás vychovával, vzdelával. Bol to veľký fanúšik športu v tom čase. Mm-hmm. Takže aj tie základy detí, keď sme mali aj náboženstvo, tak jednoducho boli. Ale už pred úrazom viac menej a by som to definoval, že veril som v Boha, ale žil som bez Boha. Viete, že to sú dva tak pojmy, ktoré... Teda takže našli tú cestu premenšiu. Takže ma tak zastavil v tom 93, že mal by som sa prinavrátiť. Čiže bol to taký, by som povedal, dosť výrazný zásah zastavenia, aby človek mal čas porozmýšľať, že prišiel do slepej uličky a má sa vrátiť viac menej na tú správnu cestu. Takže... No a teraz k tomu športu, ak teda môžeme nadviazať na no to. Teda. V tom bol viac menej ten rozmer, že tým, že som nevedel vôbec o ľuďoch so zdravotným znevým, a už vôbec nie, že aj športujú, tak som vnímal, že to je niečo, tým, že som predtým bol profesionálny športovec, čo mi má dopomôcť zlepšiť úchopy na rukách, aby som sa vedel sám najesť, aby som sa vedel sám obliecť. Ja tým, že som bol profesionálny športovec, tak pre mňa nebol problém trénovať 7, 8, 9 hodín denne. Čiže venoval som ako keby tým rehabilitačným aktivitám veľmi veľa. A začal k nemu patriť aj stolný tenis. V tom čase tam boli na takom rekondičnom pobyte naši paralympionici, Mirko Rybár, ja Marika Pilarová, Pálko Elďut. A viac menej tým ma oboznámili vôbec, že sú aj nejaké majstrovstvá Slovenska, že sú nejaké súťaže, že by som sa mohol zapojiť tým, že som mal športový talent, tak
som začal to vnímať viac menej aj v týchto súvislostiach a potom ma zavolali vlastne aj na prvé majstrovstvá Slovenska, kde ma oklasifikovali, pretože pre šport zdravotne znevýhodnených je zdravotná klasifikácia veľmi dôležitá súčasť vášho športového výkonu. No a potom to už to nabralo veľmi rýchly spád, pretože už v 94. som na jar bol na prvom medzinárodnom turnaji v Budapešti, kde som skončil druhý. A začala rýchla cesta, kde sa mi podarilo už kvalifikovať na prvé paralympijské hry v 96. v Atlante. No, takže ak by v 93. ste, Andrej, prišli za mnou a povedali mi, vieš čo, Jano, ty pôjdeš v 96. na olympiádu do Atlanty, tak by som mal, že jasne, vám asi niečo nie je v poriadku, že vám preskočilo, že to možné nie je. A dneska môžem vám povedať, že Bohu je všetko možné, nám nič. Čiže ten návrat ako keby na tú cestu, ktorú človek by mal vnímať prostredníctvom Božieho nastavenia, znamenal aj návrat taký rýchly, ktorý sa deje dodnes, pretože mám za sebou 8 olympiád od Atlanty. Tam sa samozrejme všetkému aj dostaneme. Čiže až po Paríž 2024, s ohľadom, že mne sa ten zdravotný stav nezmenil. Že keď máte plnú léziu miechy, sa nič nezmení. Že tie ruky naďalej sú veľmi komplikované, ale zložité. Takže ako workoholik som mal k dispozícii 24 hodín, bol som plne aktívny a nedokázal som ani desatinu z toho, čo dneska pri riadení SPV a profesionálneho športovca. A mám na to len 10% alebo desatinu z toho zdravia, ktoré som mal predtým. Čiže workoholizmus je veľmi tichý a nebezpečný zabijak v súčasnosti, pokušenia, ktoré ľudí dostávajú do veľmi slepých uličiek a do ťažkých stavov. Takže my budeme samozrejme už o pár sekúnd pokračovať, len divákom opäť pripomenieme, že sledujete reláciu Neobyčajné osobnosti. Pokračujeme ďalej. Našim hosťom je predseda Slovenského paralympijského výboru, pán Jan Riapoš. Vy už ste teda naznačili, aká bola tá vaša cesta s tým športom a ako teda ste začali naberať aj tie prvé úspechy a podobne. Dnes už máte na konte viacero zlatých medailí, spomeňme treba z 5 zlatých olympijských, viacero majstrovstiev sveta, taktiež aj majstrovstva Európy. Samozrejme aj na domácej scéne, nehovoriac. A keď sa povie, že prvý úspech, čo vám hneď tak, ako sa povie, zvolia napadne? Alebo ako si spomínate na nejaký tak ten prvú zlatú medailu? Tak určite, keď človek čokoľvek robí, a v našom prípade šport, tak tá snaha je smerovaná k nejakému cieľu. Čiže je to niečo, kde sa chcete v prvom rade kvalifikovať. Takže už tá odmena, že som mohol v 96. štartovať na prvej olympiáde a prijete na štadión, kde vás víta 100 000 ľudí, tak to je emócia, ktorú dodnes cítim. Nemali ste trému, nezlakli ste sa, alebo nemali ste chuť sa niekde akože skovať, ujsť, alebo niečo také? Že to vám i prejde, že to je, akože zostanete v nemom úžase, že vás to tak akože prevalcuje. Si pamätám, ako dodnes tam spievala Aretha Franklin so svojím celým gospelovým zborom a oni boli medzi nami. Viac menej, že to bolo akože tú emóciu dodnes viac menej mám v sebe a tá viac menej bola aj je stále takým určitým motorom, nielen aby človek, keď vykonáva akýkoľvek šport, mal na mysli len tie medaily, pretože to je znovu, že čokoľvek robíme, mali by sme to robiť s láskou a to mi chýba aj v tom slovenskom športe, že viac menej motivácia na medaily, úspechy a slávu je ako keby nosnou pre mladú generáciu a keď neprichádza, tak dochádza k takým veľkým sklamaniam a pádom. Že z toho, čo by to mohlo zmeniť podľa vás? Alebo kde je rade, možno nejaká chyba v systéme? Alebo čo? V prvom rade by sme mali viac menej deti učiť športovať s láskou. Čiže ak máte rád šport, tak to je jedno, či vyhráte medailu alebo skončíte posledný. Ide budete o to zápolenie, o to nasadenie? Budete mať radosť z toho, že to robíte. Sú to pohybové aktivity, ktoré majú prinášať nielen radosť vám, ale aj vášmu okoliu, vašim rodičom, naskedy divákom. Si, pardon, že vám skočím, ale presne ako ste spomínali, tie deti učili, že nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa. Neviem, či to ešte dnes platí, alebo tak je nejakým je to posolstvo starovekej antiky vo vzťahu barona Pierre de Coubertina, ktorý oprášil všetky tieto
veci práve kvôli mládeži, kde on bol vedený dominikanským kňazom Henry Didonom. Čiže on sa inšpiroval Donom Boskom a on do vzdelávacieho výchovného procesu pre deti po Francúzsku a na stredných školách práve uplatňoval lásku k pohybovým aktivitám a k športu ako nástroj. A tam sa inšpiroval barom Pierre de Coubertin, ktorý bol tiež pedagógom. A viac menej on pochopil, že ak meniť mladú generáciu, ktorú on v tom čase vnímal, že je veľmi nezvládnutelná, nepríjemná a nevie, čo s ňou má robiť, tak vlastne práve tento Henry Didon, ktorý aj vymyslel vlastne symbol a hlavné heslo olympizmu Altius Citius Fortius, ktorý smeroval k Bohu, hej, to znamená silnejšie, rýchlejšie na tej ceste, tej správnej, lebo Boh je láska, ktorá naplňa, takže tých deti by mali nejakým spôsobom týmto smerom ako keby ovplyvňovať pre pozemský život. Hej. Čiže moja úvaha, ak by sme išli trošku ešte ďalej, Saul Tarsky, to znamená apoštol Pavol, ktorého poznáme, vo svojom prvom liste Korintianom dokonca uvádza, že by sme sa mali v tom pozemskom tak snažiť ako športovci na štadióne. Že v Evanjeliu, v prvom liste Korintianom, nachádzame túto zmienku, čiže je viac než isté, že Saul Tarsky, apoštol Pavol, tým, že jeho rodičia boli veľmi vzdelaní a študoval gréčtinu, musel aj fyzicky byť na olympijských, starovekých olympijských hrách a vidieť to zápolenie, však neboli televízory, nemal ako vidieť. Že priamo na videl na štadióne, ako dobiehajú tí športovci. A on hovorí o tom, že ale nie, aby sme bojovali o ten porušiteľný veniec, to je ten symbol olivového venca, ktorý je porušený, ale o ten neporušiteľný pre večný život. Čiže je to to isté, to, čo hovorí fair play, kalokagatia, harmonický rozvoj osobnosti človeka postavený na zdravom základe. Čiže ak máte zlú motiváciu, tak ako v živote, tak prídete do slepej uličky. No, takže ten pohyb u nás viac menej po roku 89 zanikli také systémové piliere, ktoré ako keby držali ten šport v takom zdravom základe. Potom samozrejme inflácia a infraštruktúra, ktorá sa nevytvárala pre pohybové aktivity všetkých. Všetko vplyvalo aj na rozvoj športu. Všetkých, čo znamenalo, že a dneska nás to dobieha na všetkých úrovniach, vrátane tej reprezentačnej. A toto je určite beh na dlhé trate. Toto sa nedá za obdobie jednej vlády zmeniť. Čiže tu treba nastaviť systémovú a systematickú koncepciu, ktorá prinesie ovocie možno v Brisbane v roku 2032 a neskôr ako očakávať, že niečo sa zmení do Los Angeles 2028. Ale predsa len sa teda k tým úspechom tohto ročným v Paríži dostaneme a divákom pripomeneme ešte len, že toto je relácia neobyčajnej osobnosti. Veľmi príjemné rozprávanie s našim dnešným hosťom v relácii neobyčajnej osobnosti. Je ním predseda Slovenského paralympijského výboru, pán Jan Riapoš. A my už sa dostávame do naozaj takej akože cieľovej rovinky alebo záverečne, lebo je to veľmi príjemné rozprávanie o vašom príbehu, ale predsa len musíme sa vrátiť aj do Paríža a musíme teda pripomenúť našim divákom aj naše úspechy a zvlášť teda aj to zlato, ktoré ste vybojovali a aké bolo to finále s tými Korejčanmi, ale samozrejme aj potom tie ďalšie úspechy. Tak nám teda povedzte, ako hodnotíte za Slovenský paralympijský výbor tohto ročnú účasť, aj úspechy, aj teda tú reprezentáciu, s ktorou ste tam išli. Prvá meta, že na olympiáde je najťažšie sa tam dostať. Čiže to sú 4 roky náročné úsilia, kvalifikácia, a tá makačka, tá drina. Na olympiáde štartuje 11 000 športovcov, na paralympiáde len 4 000. Čiže tie kvalifikačné kritériá sú náročné. Je to finančne, ekonomicky, časovo to najnáročnejšie. Mm-hmm. Tí, ktorí už sú tam, to sú väčšinou majstri sveta, Európy, svetové, európske držitelia rekordov, takže to je, aby som povedal, už turnaj turnajov, kde každý s každým môže vyhrať, ale každý s každým aj prehrať. Tak som rád, že po dvoch covidových olympiádach v Pekingu a v Tokiu boli diváci. Čiže tá atmosféra bola strhujúca. Živšia, energickejšia. To znovu je, že to bolo niečo, čo aspoň v mojom prípade ešte ako keby tú cítili výkonnosť... Cítili ste aj tú energiu evidentne z toho hľadiska, nie? Tú výkonnosť ako človek vyšpičkuje naozaj že veľmi vysoko, takže tá atmosféra, tým, že pre mňa to bola 8. olympiáda, tak to už len vojsť do arény, kde je vypredané. Viete, že nie pri športe zdravotne znevýhodnených bežne, aby arény
praskali vo švíkoch a hoci naozaj tá popularita paralympijských športov dynamicky rastie, sledovanosť aj majstrovstva sveta v parahokeji v Ostrave, vypredané, 8000 divákov chodí viac menej sa pozerať a tak ďalej a tak ďalej. Ale takže tá atmosféra divákov bola fantastická. No a viac menej všetky dôležité zápasy v štvrťfinále proti Španielom mali dva bežbaly, sme ich odvrátili. Potom semifinále s druhým korejským tímom vyrovnaný zápas so šťastnou koncovkou a finále, tam to bolo 3-1, takže to boli, by som povedal, také naozaj pre môjho spoluhráča vo štvorhre, Peťa Lovaša, aby som povedal, dôležité momenty pre jeho budúcu. A veľmi emotívne, lebo aj na základe tých fotografií, počas toho, ako ste teraz rozprávali, naši diváci mohli vidieť aj tie fotografie. A naozaj veľmi, veľmi to bolo silné, čo sa týka tých emócií a aj tej energie. Tak mňa naplňal pokoj a ten pokoj prechádzal aj na Petra Lovaša, ktorý pri sústredení sa na hru. Štvorhra je úplne iný systém hry, hej, že my sme hrávali jednotlivcov a tými nám pozastavili na olympijských hrách a pridali súťaž štvorhier a mixov, čo samozrejme štvorhry môžete byť dvaja výborní hráči, dve svetové jednotky a neznamená, že budete úspešní vo štvorhre, hej, že ukázal to Nadal s Alcarazom v olympijskej štvorhre, že fantastickí hráči a neprešli ani do semifinále na konci dňa, takže štvorhra to je úplne iná metodika, úplne iný tréning, takže extrémne veľa hodín sme trávili práve trénovaním štvorhry, taktiky na tých hráčov a oplatilo sa, lebo s tými korejskými tímami sme nevyhrali, viac menej s tými Španielmi sme mali sériu prehier, pretože sme hrali za posledné 2 roky asi 25 turnajov alebo 30, ktorých sme odohrali proti ním na rôznych úrovniach, takže skôr boli favoriti oni. My sme boli nasadenou peťkou na olympijskom turnaji a viac menej nemali sme čo my stratiť, skôr oni. Tak to bola naša výhoda. Vstúpiť, tak v ktorých tých disciplínach a športoch sme takí silní alebo takí naozaj, že naozaj máme dobre zastúpenie a v ktorých ešte máme možno takú nejakú že rezervu a veríte, že sa podarí možno práve v tých kategóriách potom do budúcna. Čo sa týka Slovenska a paralympijského športu, určite sme dominantní v zjazdovom lyžovaní, v zimných športoch a som veľmi rád, že aj parahokej v poslednom období naberá silu. Curling máme veľmi silný aj vďaka podpore Ružinová, kde je tu jediný štadión, kde môžu vlastne naši športovci trénovať, ktorý sa debarierizoval. A potom samozrejme v letných športoch je to stolný tenis, ktorý sa zúčastnil všetkých vlastne v samostatnej republike paralympijských hier, kde tá dominancia stolných tenistov je dlhodobá, čo sa týka medailových pozícií a potom streľba vďaka Veronike Vadovičovej, Radkovi Malenovskému a tým, že sú aj zaradení v športovom centre polície a majú výborné podmienky pre svoj šport profesionálny vykonávať ho. Bol by som rád, keby sa pridali aj iné športy, ktoré by Slovensko mohlo robiť, ale bohužiaľ nemáme ešte na to podmienky samozrejme a trošku sme na ústupe v atletike a v plávaní, takže tam takisto by bolo dobre do budúcnosti, pokiaľ by sme dokázali sa vrátiť na medailové pozície, pretože ani v jednom športe, ani v atletike, ani v plávaní sme nezískali medailu. Takisto sme boli a mimochodom, pardon, že vám do toho vstúpim, tú medailu ste nám nedoniesli ani ukázať do štúdia a to je celkom zaujímavý príbeh a keďže sme už tak naozaj tesne v závere relácie, tak len pripomeme divákom, kde môžu vidieť vlastne túto medailu. Vy ste spomínali, že ste ju niekde odovzdali. My sme na konci septembra vlastne 29. bola slávnostná svätá omša v bazilike v Šaštine, ktorú celebroval arcibiskup metropolita bratislavský Stanislav Zvolenský ako poďakovanie za olympijské a paralympijské hry a modlitby, ktoré sa realizovali počas tohto obdobia. V Paríži slúžil duchovné omše pán Imrich Todt, duchovný otec, ktorý je v slovenskej katolíckej misii v Paríži už 25 rokov a v kostole svätej Márie Magdaleny slúžil pre všetky olympijské a paralympijské výpravy, duchovné omše a bol aj tu vlastne toho 29. Čiže v Šaštine na Záhorí potom bude nejaká expozícia? A v Šaštine viac menej tým, že aj si pripomíname 100 rokov príchodu Salesiánov do Šaština, ktorú zakladal Don Bosco. A viac menej 31. augusta Janko Havlík, blahoslavený ako nezlomný, bol
postavený na oltár, práve keď sme získali dve zlaté medaily, tak sa to tak všetko spojilo a požiadali sme pána arcibiskupa Zvolenského, aby Slovensko sa pridalo ku krajinám, ako jedna z mála, nemáme pozíciu športového kaplána, veľmi dôležitá pozícia pre olympijské a paralympijské týmy. A chceme aj založiť takú tradíciu národných športových pútí do Šaština a pri tejto príležitosti som vlastne ja svoju medailu venoval 7 bolestnej Pane Márii ako poďakovanie za sprevádzanie a pomoc slovenským športovcom na našich cestách. Takže ak ju chce niekto vidieť, tak určite do Šaština. A chlapci Pavlíni ju s radosťou ukážu. A naozaj, keďže už sme v poslednej minútke, tak možno už len tak jednou vetou. Máte možno nejaké moto alebo nejaký možno taký rituál, ktorý vám teda nosí šťastie? Alebo možno také nejaké motivačné moto? Tak viac menej v celej tej relácii som apeloval, že je dôležité, aby sme žili s Bohom. Takže to je niečo, ak sa ráno zobudím a pozriem sa na svet a vidím, že tá Božia prítomnosť je pri mne, tak žijem radosne celý deň. Lebo to ma svätý Páter Pio naučil, že čo nevieme, to je riešiť minulosť. Čo nevieme, riešiť našu budúcnosť, je nevyhnutné, aby sme sa sústredili na našu prítomnosť a prežili ju plnohodnotne a radosne. Takže dneska tá moja koncentrácia, aby som sa ráno zobudil a mal radosť z každého dňa, z každej minúty v prítomnosti, v ktorej som. Tie slova naozaj na záver boli veľmi pekné a možno už len vyjadriť takú ľútosť, že ten čas veľmi príjemne ubehol, ale pevne veríme, že si nájdete ešte raz niekedy čas a prídete nám opäť zase zhodnotiť nejaké ďalšie obdobie, ktoré pred vami a do ktorého vám samozrejme prajeme veľa, veľa síl, aj úspechov, aj vašim všetkým reprezentantom v rámci Slovenského paralympijského výboru. Veľmi pekne vám ďakujeme za návštevu štúdia. Ja ďakujem za pozvanie, Andrej, a takisto nech sa vašej televízii darí a má veľa nových divákov. Ďakujeme veľmi pekne. Sledovali ste reláciu Neobyčajné osobnosti, ktorú nájdete aj na webe tvr.sk alebo aj na kanáli YouTube. Majte sa pekne a dovidenia.